Krásny deň vám prajem, priatelia, ale nás Intense Memories sa chce podeliť o album, ktorý som urobila na želanie pre jednu mladú dámu a titul má Žiť je úžasné. Snažila som sa ho urobiť čo najjednoduchšie, takže tá prvá strana nie je veľmi vydekorovaná, pretože samotný papier je veľmi pekný. Táto dáma miluje ruže, rada pracuje v záhrade, ľúbi čítať knihy a miluje výlety do prírody. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Má 5 strán, sú to vreckové strany, každá má veľkú záložku vo vnútri. A na poslednej strane je výzva pre túto mladú dámu. Poďme spolu lietať. Tak si to želal pán, ktorý pre tento album objednal. Nech sa páči, ideme dovnútra. Na prvej strane je vrecko, do ktorého môžeme zasunúť niekoľko fotografií a miesto je tiež na stránke pre fotografiu. Ďalšia strana má obálku, v ktorej je zase niekoľko podložiek na fotografie a dajú sa tam vsunúť aj samotné fotografie. Stránky som vyzdobila povyrezávanými motýlikmi a tiež som použila tzv. Glossy accent. Je to taký lak, ktorým som vylakovala niektoré čiary, aby bola stránka zaujímavejšia. Ako som povedala, sú to vreckové stránky, ktoré obsahujú veľké podložky na veľké fotografie alebo na niekoľko menších fotografií. Všetky tieto podložky, 5 ich sú rovnaké. Do albumu vôjde 100 fotografií. Ďalšia strana je o jej obľúbe čítať knihy, čiže je tu krásne kreslo s knižkami, fotografia na podložku, vrecko zase s niekoľkými podložkami na fotografie. Ďalšia strana je taká istá a na zadnej strane je miesto na fotografiu. Ďalšia strana má tiež miesto na fotografiu a urobila som tu aj takéto vrecko, do ktorého môžeme vsunúť tento oval alebo akúkoľvek fotografiu v rozmeroch 13x9 alebo 10x15. Ďalšia strana má veľkú obálku, zase s oválom. Na fotografiu aj tento poklop má aj z vnútornej strany miesto na fotografiu. Vo vnútri je vrecko s podložkami na fotografie. Poďme ďalej. Toto je o jej láske v záhrade. Tu je taká zložená podložka na viacej fotografií o rozmere 9x13 a vyzerá to asi takto. 9 ich vôjde na takúto podložku a tu som ešte urobila také vrecúško na nejakú záložku na napísanie niečoho. Celé je to zaviazané na stužku. Veľmi podobná podložka na 9 fotografií je aj na druhej strane. Papiere na tejto stránke sú vyzdobené tzv. Fussy cutting, detailné vystrihovanie ruží. Vystrihli sme červené a modré ruže a použila som lak na vydekorovanie, na vyzdvihnutie tejto brány do záhrady. Ďalšia strana je o jej láske k prírode, takže sú tu vtáci, gaje z hodou okolností, motýle sú zase vystrihnuté a miesto na fotografie podložky sú 3, čiže vojde tu 6 a 7 fotografie na stránku. Tu máme tzv. Vodopád na ďalšej stránke, kde vojde na každú tú zložku vojdu 2 fotografie, čiže spolu ich zase vojde 9, aby nám nelietal ten vodopád, tak je previazaný s tužkou.
veľmi som sa vyžívala, keď som tento album robila. Páčila sa mi tá práca veľmi. Tu je taká brána, ktorá je skoro v každom mojom albume a vo vnútri je miesto na niekoľko fotografií aj na samotných dvierkach a potom aj na vrecku, ktoré je na tej najväčšej strane vo vnútri brány. Zatvára sa to asi takto, že som dala dve rúže dokopy a opatrne, pretože vonkajšie hrany sú povyrezávané. Ďalšia strana má vrecko, do ktorého sa dajú vsunúť fotografie a tiež tu sa dá zasunúť fotografia. Predposledná strana má obdobné vrecko ako brána vo vnútri s podložkami na fotografie a tu som sa trošku vyhrala a urobila na magnet takúto závoru a za touto závorou je strana s vreckom. Keď otvoríme túto stranu, aj vo vnútri je miesto na fotografie a je tu ešte ďalšia strana s vreckom a posledná strana má na tento špendlík uzavierací, alebo ako to nazvať po anglicky brec, kde sa môže odložiť niekoľko fotografií opäť. Takže jedna strana, druhá strana a na magnet zavrieme všetky tri stránky, aby to nelietalo. Takže to je môj najnovší album. Budem rada, keď mi napíšete komentár, ako sa vám páči. Všetkým vám prajem krásny víkend a dovidenia pri nasledujúcom videu. Budú to vianočné pohľadnice. Už som ich urobila zo 100, väčšina z nich sa predala, ale ešte niekoľko mám, takže určite ukážem. Dovidenia.